Takže ahojte piloti a pilotky, ja vás vítam u dnešného krátkeho videa a v dnešnom videu by som vám chcel ukázať vlastne ako najjednoduchšie vyčistiť paraglidingové krídlo. Vyčistiť v tom zmysle, že do padáku, keď vám padne nábežná hrana na zem, a proste časom, ako handlite a podobne, sa stáva, že cez tieto nafúkovacie komory sa dostáva dovnútra do padáku bordel a je to plné listia. Najčastejšie sa to ukladá hore v odtokovej hrane. A v dnešnom videu by som vám chcel ukázať vlastne, ako to ja čistím. Je to v podstate jednoduché. Takže čo potrebujete na to, aby ste dostali tie listy z hora dole a vedeli ich nejako rozumne vybrať, tak ja si vždy takto natiahnem takéto nejaké lano, nejaký špagát alebo niečo, čo máte doma. Ďalej som si kúpil asi 10 takýchto malých svoriek, ktorými vlastne čo asi 80 cm si prichycujem ten padák. Nezmestí sa mi do garáže úplne celý. Tu vidíte, že vlastne asi ešte tretina padáku je na zemi, ale pokiaľ dorobím nejakú časť, tak si to posuniem a dovesím si túto stranu a dočistím túto stranu. Pekne to treba povesiť na tie štipce. Keď to máte na tých štipcoch, tak ísť pekne od hora, vytrasať najskôr tú nábežnú hranu, potom vytrasať vlastne od hora, samozrejme všetko robíme dole, vytrasať tieto spoje, v nich to drží, ako je vlastne ten Skytex, tá tkanina prešitá, tak tam to treba vždy najviac vytrepať. Ja to nejakým takýmto spôsobom vytrepujem a vlastne všetko nám to pekne pada do tej nábežnej hrany, ktorú vidíte, ako môžete vidieť, máme vo vzduchu pekne a napríklad tieto komory už mám vyčistené kompletne a tu sa môžeme pozrieť na to, ako to vyzerá. Ako to pekne nám tu sa hromadí ten bordel. Kopu bordelu, zbytočná váha, hnie to tam. Nerobí to dobre padáku, takže odporúčam preventívne, kľudne po každej sezóne takéto niečo, takéto čistenie padáku. No a následne, keď to máme takto v tých komorách, tak si treba zobrať nejaký vysávač. Samozrejme, dá sa to aj ručne vyberať pekne postupne, pokiaľ je toho málo, dá sa. Tak ja som si vlastne spravil to, že som si zobral kúsok hadice, aby som zmenšil priemer tejto trubice od vysávača. Dal som si na najslabší výkon toho vysávača, lebo potrebujeme úplne čo najmenší ťah, len také, aby to jemne salo. A ešte si dávam palec takto pred to, a aby mi ten Skytex vlastne nesalo non-stop dovnútra. Tak takto chodím pekne v tých rohoch a pekne to saje. Takže to je taká asi najjednoduchšia cesta, ako to vyčistiť vysávačom. Takže veľa šťastia, majte čisté padáky. Dúfam, že som niekomu pomohol, kto nevedel o takomto spôsobe. Majte sa, lietajte.